Tak v prvom rade si chcem povedať, že som úplne nadšená z toho, že niekto tak mladý, svieži, krásny hrá aj inú hudbu, na akú sme v tvojej vekovej kategórii zvyknutí. A povedz mi teda, že ako to všetko, toto tvoje muzicírovanie a aj viem, že sa venuješ aj divadlu alebo nejakým muzikálom, ako to dávaš dokopy so školou? So školou, tak v prvom rade by som sa chcela poďakovať mojim úžasným učiteľkám, lebo každá jedna moja učiteľka je veľmi ústretová, lebo teraz, keďže idem aj cvičiť, nacvičovať nový muzikál Fontana pre Zuzanu, tak budem tiež veľmi veľa vymeškávať, ale všetko stíham sa učiť, takže fakt to je obrovská ďaka mojim učiteľkám hlavne. Aj veľa pochopíš škola, alebo sa aj doma musíš doučať treba z nejaké látky? No tak, dosť pochopím v škole, lebo ja proste počúvam, ja nie som taký ten typ, čo vystraja na hodine a snažím sa to teda pochopiť, ale keby náhodou mi niečo nešlo, tak sa to samozrejme musím aj doma učiť. A skús nám zhrnúť nejaké tie tvoje aktivity. Viem, že si ty účinkovala aj v Tvoja tvár znie povedomé. Ako si sa tam cítila? Tak Tvoja mini tvár znie povedomé, to bol asi najväčší zážitok, lebo tam bolo úžasné publikum, úžasné masky, úžasná partia a učiteľky a všetko možné, no akože pedagogičky spevu, všetko možné. A teda bola som v Radošinskom na jednom divadle, na Jojke, nemocnica, tam som teda tiež bola. Potom teraz napríklad účinkujem vo divadle o Davida Hartla a Patrika Vyskočila, Ak verí zázrakom. Teraz sa bude robiť tá Fontana pre Zuzanu, alebo... Samozrejme, s kapelou teraz vystupujeme a takéto mám veci ja. Máš nejakú inú doprovodnú kapelu? Toto je moja kapela, Souto. A čo ťa z toho všetkého baví najviac? Inklinuješ viac k tomu divadlu, alebo aj už teraz k tým seriálom, k tomu filmu, alebo toto hranie s kapelou ťa baví viac? Toto sa ma pýta každý a mňa to sa proste nedá povedať. Proste to mňa baví všetko najviac. Proste toto je môj život, tomuto som sa chcela od malička venovať a tak to teda aj je, ale... Proste, keby napríklad každá herečka musí vedieť aj spievať, alebo každá spievačka musí vedieť aj nejaké to herectvo, takže to všetko nadväzuje na seba. Ja sledujem, že ty už od malička vlastne hráš, spievaš, chodila, alebo chodíš ešte sem do základnej umeleckej školy v Žarnovici? Áno, na gitaru. A videla som, že teda hráš aj na bicí, hráš na gitaru, aký ešte nástroj ovládaš? Takže na bicie, na gitaru, na bas gitaru, klavír, teraz sa najnovšie učím na violončele. To už rodičia taký, že už nič, ale ja stále chcem a teda baví ma to. A ešte rozmýšľam, čo ešte také. Samozrejme, akustická gitara, elektrická gitara, spev, no a všetko. Multiinstrumentálne dievčatko a ja budem sledovať každý tvoj krok a veľmi ti fandím. A povedz nám ešte, čo by si chcela odkázať trebárs detičkám, ktoré trebárs tiež začínajú hrať, spievať. A čo je najdôležitejšie, aby si tiež plnili svoje sny, ako si ich teraz plníš ty?
tak musia robiť to, čo ich baví. Napríklad nemôže to byť tak, že ich rodičia do niečoho nutia. Musia to chcieť sami, musí ich to baviť a musia sa tomu venovať. Proste musia si na to nájsť čas. A rodičom by si čo odkázala? Nie svojim, ale tým deťom, rodičom detí. Že nenúcte deti do niečoho, čo nechcú. A tvoji rodičia sú ti asi ešte posledné, a podporujte ich. Tvoji rodičia sú ti takou asi veľkou oporou, aj v hudobnom svete, alebo len v tom, že ťa podporujú vlastne. Máš v nich aj hudobné vzory? Tak, moji rodičia, oni nie sú hudobníci, ale napríklad moja mamina mi vymýšľa texty alebo niečo také a môj oceno, on sa stará o to, aby fungovali, aby hudba fungovala, aby boli bedne, potom vystúpenia a naľaďuje gitary, všetko kontroluje. Proste, oni nie sú hudobníci, ale veľmi ma v tom podporujú a veľmi mi pomáhajú, takže ich veľmi ľúbim. A po kom si zdedila tento talent? Toto nevie nikto. Toto nevie nikto, lebo v rodine nemáme nikoho takého, kto by sa venoval hudbe. Vidieť. V lete tak táto fontána pre Zuzanu, to bude turné po Slovensku a vždycky mi takéto veci prídu tak nečakane, že napríklad hocikedy sa to dozvediem týždeň dopredu a teraz neviem. Meliska, prvýkrát si dneska hrala v Žarnovici? Nie, už som aj viackrát hrala v Žarnovici, napríklad prvýkrát som spievala aj v kostole, to bolo prvé moje také, že spievavé vystúpenie, alebo jak to nazvať, čo som spievala, alebo vystupovala. A čo dnešný koncert? Vydarilo sa všetko, ako si si predstavovala? Áno, tak detské boli super, chceli sa so mnou fotiť, aj milé objate som dostala, takže áno, bolo to tu dneska super. Meliska, akože možno trápna otázka, ale máš nejakú svoju najobľúbenejšiu pieseň, ktorú najradšej spievaš? Tak veľmi veľkým vzorom je mi kapela Kiss, lebo oni majú aj perfektné piesne a teraz najnovšie mám strašne rada, čo sa týka kapel, tak Maneskin. To je proste, že bum! We'll be right back.